V Zuberci na Orave bol chrámový koncert pri príležitosti 40. výročia vzniku základnej a materskej školy. Až doposiaľ skončilo vyše 2000 absolventov. Momentálne ju navštevuje 307 žiakov. V kostole svätého Vendelína pripravili program spolu so základnou umeleckou školou z Tvrdošína, ktorá má v obci pobočku. Každý rok je to tretina žiakov našej školy, ktoré navštevujú buď hudobné odbory, alebo teda výtvarný odbor. Je to veľké obohatenie pre deti, pre ich citový život. Naši žiaci spolu s mojimi pedagógmi pripravili nádherný koncert v podaní rôznych skladieb známych európskych skladateľov. Spomeniem Handla, Haydna. Sú tam aj skladatelia, možno aj modernejší. Deti to určite posunie ďalej dopredu a budú vedieť, že aj tá ťažká práca pri tom cvičení a pri tých prípravách sa vždy oplatí. Na koncerte odzneli solové vystúpenia, ale aj komorné zoskupenia viacerých hudobných nástrojov. Záver patril školskému orchestru. Ešte som nevystupovala v kostole. Koncert sa mi veľmi páčil, hrala som na klavíri, na flaute. Je to pekné, keď niekto sa vie so svojím talentom podeliť s inými a tú radosť rozdávať ďalej. Mne sa to rozhláslo hlavne do kvality. Bolo to nádherné. Nebolo to ešte tu nikdy v chráme, takýto detský koncert. Takže dobre to zapasovalo. Spolupráca oboch škôl trvá už 22 rokov. Zo Zuberca pre televíziu Lux Monika Huráková.